by som ešte chcel... Aha, prepáč. Ja som vedel... Ja som vedel, že zvieratko nezahrám, ale ani toho krokodíla, čo má fóbiu z vody, by som nedokázal zahrať, ale takého chlapa, čo má fóbiu z vody, to by som si, ak dovolíte, troška trúfol. No, fúha. Chlap, ktorý má fóbiu z vody. Pozor. Malé upozornenie. Ďakujem, podielili ste sa na dobrej veci. Stavil som sa s kolegom, že si vypijem v priamom prenose a ešte mi zatlieskajú.